kurierskeslužby.sk. Jednoduchá a rýchla objednávka kuriéra cez internet. Pre objednanie kuriéra stačí na objednávkovom formulári na stránke vyplniť adresu vyzdvihnutia a doručenia a zvoliť si deň vyzdvihnutia, aký vám vyhovuje. Možnosť vyzdvihnutia v ten istý deň, ak dostaneme objednávku do 10:00. V ďalšej časti zadajte informácie o váhe a rozmeroch vašej zásielky. Napíšte, čo chcete prepraviť a hodnotu vašej zásielky, aby sme ju mohli poistiť. Chcete, aby vám príjemca za zásielku zaplatil? Sumu, ktorú požadujete, stačí zadať do políčka dobierka. Do políčka IBAN nezabudnite zadať číslo vášho účtu, kde vám túto sumu následne pošleme. A to sú všetky potrebné informácie pre prepravu vašej zásielky. Už si len pozrite, aká je cena vašej zásielky a vyberte si spôsob platby, ktorý vám vyhovuje. Na výber máte platbu kartou, internet banking alebo platbu cez PayPal. Po uhradení prepravy naši kolegovia vašu zásielku obratom spracujú, o čom budete informovaní e-mailom, v ktorom nájdete aj prepravné štítky. Pokiaľ prepravné štítky nemáte kde vytlačiť, tak bude zásielka označená kuriérom. Faktúru k vašej objednávke môžete očakávať behom nasledujúcich dní a platbu za dobierku približne do 7 pracovných dní od doručenia zásielky. Ak by ste mali akékoľvek otázky ohľadom zásielky, naši kolegovia sú vám stále k dispozícii. kurierskeslužby.sk. Zaslať jednoducho a rýchlo.